prišiel čas po niekoľkých mesiacoch toto zobudiť. Práve som tam hodil baterku, ešte som ju nezapojil. Vyskúšať, ako sa aj bude štartovať, uvidíme. Baterka je založená, ešte takto regulátor dotiahneme. Dobre, toto máme, otvoríme benzín. Povedal som si, že ju nebudeme trápiť, tu máme prístup rovno k vzduchovému filtru, tak idem zobrať štart sprej. Éter horlavý jak svinia, opatrne s tým, hej. Pozri, ak chytila po 6 mesiacoch, čo nebola naštartovaná. Všimni si, ak sa presúva na voľnobehu po garáži, to je neuveriteľné, ona už chce ísť, motorka z roku 1999. Musíme otvoriť, lebo zadusím. No nič, vyvetrám, dofúkam pneumatiky, zahrajem to a ideme to prebehnúť. Poviem ti pravdu, ja som zabudol, akú radosť mi dokáže robiť táto motorka. Niečo na týchto strojoch, ktoré sú takmer tak staré, jak ja. Niečo tam jednoducho je. Toto nezažiješ pri novej motorke, takýto pocit, ako na tomto.